Milí naši birmovanci, chcem vás pozdraviť pred sviatkami všetkých svätých a všetkých verných zosnulých a povzbudiť vás, aby ste počas týchto dní prijali sviatosť zmierenia. Prejavili vašu otvorenosť voči Pánu Bohu, ktorú ste vyjadrili, keď ste sa zapisovali na sviatosť birmovania. Prajem vám, aby ste to Božie milosrdenstvo, ktoré prijímame vo sviatosti zmierenia, vnímali ako objatie nášho nebeského Otca, ktorý nás prijíma a má nás rád taký, aký sme, napriek našim hriechom. Buďte úprimní, vyjadrite ľútosť a nechajte, nech Pán vám môže odpustiť. Nebojte sa. Sviatosť zmierenia nie je súdna stolica, ale stretnutie s milosrdným Otcom, ktorý nás vždy prijíma. Prajem vám, aby ste to Božie milosrdenstvo, to priateľstvo obnovené s Bohom využili aj na získavanie plnomocných odpustkov počas týchto dní. Zajtra je prikázaný sviatok všetkých svätých a od zajtrajšieho dňa do 8. novembra môžeme získavať plnomocné odpustky pre duše vočistci. Čo to znamená? Môžeme pomáhať zosnulým, aby sa z očistca dostali do neba. A toto puto medzi nami a zosnulým je také vzájomné. Nielen my pomáhame teraz týchto 8 dní veľmi účinne im, ale aj oni potom môžu pomáhať nám na našej ceste. Čo treba robiť, aby ste pomohli dušiam vočistci? Teda mať čisté srdce, vyspovedať sa v týchto dňoch, aby ste mohli prijať Eucharistiu, sväté prijímanie. Viete, že to nie je nejaká kresťanská mágia, ale pretože ja príjmam Ježiša, mám účasť na jeho vykupiteľskom diele, moja modlitba sa stáva silnou a môžem pomáhať dušiam vočistci. To znamená sviatosť zmierenia, sväté prijímanie, ten deň, kedy ideme sa aj modliť, odporúčame využiť každý deň od 1. do 8. A potom ísť sa pomodliť za duše vočistci na cintorín, s tým, že pridáme okrem modlitby za duše vočistci aj modlitbu na úmysel svätého Otca. Budete to mať aj v prílohe mailu. Prajem vám, aby ste tieto dni prežili aj vo vašich rodinách o čosi radosnejšie. Práve preto, že zažijete dobrotu nášho nebeského Otca, krajšie priateľstvo s ním, cez ktoré môžete pomáhať aj tým, ktorí nás už predišli do večnosti. Prajem vám požehnané dni a vidíme sa aj v týchto dňoch. Kto by sa chcel zapojiť aj spolu s ostatnými mladými a chodiť na cintorín, tak od pondelka po svätej omši o 18. ideme spoločne mladí na cintorín sa pomodliť. Takže tiež sa môžete zapojiť, dovtedy to využite či už sami alebo vo vašich rodinách. Ahojte, prajem vám pekný čas.